Nakupovať! Vitajte v kakacej aréne, ostrov Kakač. A ty čo, Jožo, plešinka ešte není? Chce sa mi ísť na záchod, ale je to veľká rada. Je to tu jak v roku 500. Tieto záchody vôbec nie sú vyčistené. To čo je pekné záchody? Je to tu jak v Rokline mŕtvych medveďov. Fuj! Ani sa nedivím, však mi skoro urvalo dekel. Tu je tá tetovačka. A tú tetovačku tu majú aj túto na koberci. Čo ťa tu otlačili? Áno, čo ti poviem, bolo to hrozné, jak v psiom útulku. Skoro ma kleplo, ale taký je život, čo ti poviem. Nechápem. Ako ja to nechcem takto rituálne kakať, to mi akože zhoršuje môj kakací rituál, ako ja to chcem pozrieť do mobilu. Pozdravte najväčšieho mozgového atléta na svete. Vítajte v kakacej aréne. Tu sa bude najlepšie kakať na svete. Haha! Len jeden zostane, to vieme všetci. V škole je boj, keď sa zvonia zvonce. Na chodbe zlý školský turnaj, do prvý do bufetu, ten je samuraj. Vstávame ráno, jak praví ninjovia. Do školy meškáme no v štýle bojovníka. Zošit v ruke vraj máme test, ale my vieme, že život je quest. Oliver má stratégiu, sedieť v zadnej rade. Hugo ovláda ťahy ako majster v sklade. Každý má svoju zbraň, niekto pero, niekto reč. No keď príde diktát, chceme radšej uteč. Len jeden zústane, prežije deň, ak prejde písomkou aj telocvikom len. Na lavici padá guma, pero hlava, no v srdci plameň, to je ninja výprava. Triedny je Marian, čo drží náš hrad, aj keď z ničoho varíme šedý mrak. Sme tým, čo sa háda, sme tým, čo sa smeje, no keď ide do tuhého, sme jeden klan, hej! Každý deň, ako ninja v akcii, bojujeme s nudou a školskou frustráciou. Jedného dňa možno skončíme v sláve, ale dnes stačí, že sme prežili v lavici práve.